Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz, mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne platné oplinenie. Do zlatej úrovne mi chýba 301 bodov. No to asi nedosiahnem, ale pokúsim sa dojsť aspoň na koniec. Koľko zápaliek treba premiesniť tak, aby nová rovnica bola tiež správna? No čo môžem urobiť? Z tohto budú byť osmičku. 8 minus 1 je 7. Jednu by som dal sem, druhú sem, dal by som osmičku, minus 1 a sedmičku na odr 3. Hlavné mesto Peru je Lima. Gravitačný zákon vymyslel Newton, alebo sformuloval dve náhodné nápovedy. Letné olympijské hry v roku 2016. Dal by som asi Rio de Janeiro. 2016. Rio de Janeiro. 2016. Rio de Janeiro. Akú činnosť nesmie robiť človek mladší 18 rokov? Piť alkohol. Ktorý z jedných živočichov patrí medzi bylinožravce? Tučňak alebo krava? Krava je bylinožravec. Fosília je skamenelina. Čo bude na miesto otáznika? No. Čo tu je? Ciferný súčet niečo. 16, 22, 25, 16. 9, ciferný súčet nepasuje. Keby som to odčítal, 73, 81, 16 tam je. Na čo ísť na ciferný súčet? 97 a 63 je 150, 160, 178. 178. Tam je nejaké malé číslo. Ten vrchný zatiaľ vychádza 60, 67, 75. Netuším, o čo tu ide. Takže dáme napoveda. Má tam byť 16. 82 plus 16 a 6. 88, 98, 104. 104 a to prvé bolo koľko? 40, 60, 67, 75. 85, 81. Je tam nejaký vzťah? Nevidím. Prečo 16? Nejako to vynásobí. 4x2 je 8. 8x sčítať 6. A 15. Ani to nie je. 8, 15. Neviem. Neviem prečo 16. Ktorý živočích prenáša maláriu? Komar, Abba, Mamma Mia. Ktorý z vedných hradov sa nenachádza v Českej republike? Neuen Schwanstein. To je asi Nemecko alebo Rakúsko. Plus 9 plus 36, to je 9, 36, takže na prvé 9, na druhé 36, nie, plus 9, na druhé je 33, 33, potom je to, keby to bolo 47, tak je to, keď to bolo 45, tak je to 130, tak je to 129,
9, 30, 329. Sú nejaké zvláštne čísla. Keby sme to dali, že krát 4. 4 krát 4 je 16. Minus 3. Krát 4 by bolo 52. Tam už je to minus 6. Takže najskôr minus 3, potom minus 6. Krát 4 by to bolo 160. 184, to už je minus 9. To by mohol byť vzor. Krát 4 a minus 12. 4 krát 5 je 20. Dúfam, že tak je. Takže toto krát 4 a minus 15. 688 krát 4. 4 krát 8 je 32, 3 nám zostali. 35, 3 nám zostali. A minus 15. 7, 3, 2, 7, 3, 7. Je to tak. Musím sa dostať do 500. A som na 927, tak to ťažko. Aká farba je považovaná za symbol holandského kráľovstva? Oranžová. Druh stromu. Smrek je najobyčajnejší. Čechomor promieny. Lenka Dosilová. Máme ďalšie nápovedy. Život môžem iba stratiť. Pán Tau. Otta Hoffmann alebo Otta Šimánek. To Šimánek dáme. Futbalový tým Slovácko hrá Uherské hradište. Pre životy zostali. 7, 11, 19. O 3, o 8, o 16. Vyzerá tu byť mocniny druhé. 5 na druhé 25. Dokopy je to 60. Také to není. 35 plus 25, 60. Takže naraz o 4, naraz o 8. To môže to byť naraz o 4, o 8, potom je o 16. Takže to som dal zle, že moc no sú to 4 krát 2 je 8, a takže o 32, to bude 67. Tak, tak, tak. Všimáme si to, čo ide nahor. 4 plus 5 je 9, plus 3 je 12. 8 plus 3 je 11, 5 plus 6 je 11. Také tu nie je. 5 plus 5 je 10. 5 násobok, takže 5 krát menej, čiže 30. Referendum Českej republiky do EÚ. Vstúpil tam v 2003. Či na konci, alebo ešte predtým. Systémom. Aj vstúpilo, aj bolo referendum. Jama a kývadlo po. Anglicko versus Francúzsko. Juhomoravský kraj je Ačko. Môžem sa napiť. Mentálna porucha má manickú fázu, bipolárna. Batman je Bruce Wayne. Chyba, pri ktorej človek nemôže hovoriť sa rovna. Afázia alebo mutizmus. Mutizmus. Mutnúť to po anglicky. Po slovenčine mutizmus. Rozvadov Nemecko. Tri sestry a Fananek Agno. Mississippi neprecht.
Nebraska. Mississippi, nepreteká Nebraska. Nebraska. Francúzsko, Marseille. Madagaskar je pri Afrike. Chýbajúce číslo. Keď to ščítam, dostane to čo v strede. 10, 10, 10. Život opäť môžem iba stratiť. Tomáš Švartecký, kde nehral. Nehral v divokom Bilovi. Kurtizány, iba na stoji ruci. Kde to nehral? Divokej Bil. Vartecký nie je divokej Bil. Štvorka. 28 deleno 7. 20 deleno 5. 78 deleno 13. 78 deleno 13. To by mohla byť taká šeska. Šeska to áno. Dobre, život som nestratil. Gilles Verne bol Francúz. Tomáš Plekanec, dám kladno. Keď je to hokejista. Hora Žip. Plekanec, kladno. Výsledok rovnice 48-15. 12 plus 15. Keď som ciferný súčet, dám normálne. Ciferný súčet 11, normálne nepasuje. Keď to normálne odčítam, tak je to 23, 33, ale to nie je. Kebyže vynásobím 4×4, 40, ani to nepasuje. Keby prvé dve vynásobím aj druhé, 32, 5 odčítam, 18, minus 8, 20, minus 2, 6×6 je 36, minus 9, 36, minus 9 je 27. Povídam chci do Vršovic. Tak toto neviem. Povídam chci do Vršovic. Arsenikum. Asi arzen nie AS. Povídam chci do Vršovic. Ibis je vták. Španielsko, Pirenejský poloostrov. Keď zoberiem to a vynechám to, čo je rovnaké, dostanem tento trojuholník, až to posuniem do ďalšieho rohu. Takže zostane jedna čiara, zostane aj druhá čiara a zostane takto. Takto enko. Tak, tak, enko. Keď to posuniem do ďalšieho rohu, dostanem sa na štvorku. Skúsime. Dobre. Zatiaľ som tuším, ani nemal chybu. Dnes som vymenil otázku. Najdlhšie nohy má žirafa. Čo bude na miesto otáznika 5, 10, 15, 20, 20, deleno 4 je 5, 5, 10, 20, 28, 36, 36, naozaj vyšlo 20, 10, 15, 25, takže druhá mocnina, 1, 2, 3, 4, 2 na druhú je 4. Stožka praveké ženy, vestonická Venuša. Sodík je NA. Životy zostali. Ktorá, kto sú vedení, nepatrí do tazaného klubu 27. To netuším. Vzduch obsahuje najväčší podiel plynu. Že by to bolo najviac do syka, sa mi zdá. Dobre. Najviac do syka. Bielý.
fialový, bielý, bielý, fialový, bielý a potom žltý, zelený, bielý, fialový, že by štvorka. Je to narýchlo a dobre. Najmäkší je vápenec, alebo vápenec, vymeníme. Súčasný švédsky panovník. Karol 16. Gustav. Karol 16. Gustav. Tu máme štvornásobok, takže deleno 4 je 25. Druhé písmeno sa, keď M je 7 a 2 je 9, M je 13. písmeno. M je 13. písmeno, N je 14. O 15. P 16. Kv 17. R 18. S 19. Takže potrebujeme tam 7. 12 plus 7 je 19. S je 19. Federico Fellini je režisér. S je 19. písmeno. Francúzska revolúcia 1789 začala, že by trvala 10 rokov. Dobre. Už mám málo nápoved. Hlavné mesto Mongolska, Ulaanbaatar, Palermo, Sicília. Mongolský vládca je chán. O 1, o 4, o 9, o 16, druhé mostiny, o 25, 56. Dobre. Som sa posunul asi o stovku. Prezident SR 5 rokov, žiadne číslo, 738, takže nebude tam ani sedmička, ani trojka, ani osmička, jedno, jedno. Ta šestka nebude, lebo raz to špatné a správne. 7, 3, 8, 6 tam nebude, takže zostáva. Tohoto zostáva nie dvojka, takže dvojka bude na konci. A sami zdaš, to bude 0, 4, 2. Lebo z tohoto jedno číslo na špatnom, to bude ta štvorka. A na dvojku. A na dvojku končí vlastne iba toto. Život môžem iba stratiť. To stále hovorím. Na Vyšehrade nájdeme rotundu svätého Martina. Vyšehrad, svätý Martin. Vyšehrad, svätý Martin. Tim Burton je režisér Veľkej Británie. Alebo z USA. Dáme z USA. Tim Burton z USA. A rotunda svätého Martina. To je na Floride. Ten mis politeistické viera o viacero bohov. Prvá umelá družica. Základná jednotka klasického prúdu je ampér. Zapojíme, to je roztrhnuté, takže 3 plus 4 je 7, 1 ubudne, takže 6 plus 3 je 9, 1 ubudne, takže 8, 8, to sú pokazané. Koľko ich malo byť? 9. Asi som zabudol, že sú dve zásuvky, to neviem, čo som na úvod dal, to bola chyba. Prvá chyba. Pri zásuvkách penicillin Fleming sova 270, o toľko dokáže otučiť hlavu. Možno až dosiahnem 500 000 bodov, ale aj to ťažko. Čo bude na miesto otáznika? 2 a 2 sú 4 a 3 je 7 a 3 je 10. 3, 6, 8. Co je to na 10? 2, 4 a
6 je 10. 10, 12 a 8. 8, 10, 12, keď som tam dal 0. 8, 10, 12. Vyskúšam tam 0. Nie. 2. Keď tam 2, tu bude 10, 14. A tu bude 10. 10, 10. Po tomto. A toto 14, 2, 2. Počkaj. A tu je otáznik. No, dva životy, fuč. Forma kvartetu, dve úsle, viola, violončelo. Počet rozdielov, ideme na vrch. Toto vyzerá byť rovnaké. Chýba káblik. Gitara rovnaká, chýba tam rameno, takže zatiaľ dve chyby. Toto tu vyzerá byť rovnaké, gitara vyzerá byť rovnaké, zatiaľ dve nohy rovnaké, aj chlap vyzerá byť rovnaké, rovnaký, tretí, kábliky rovnaké, toto rovnaké, kresba, našiel som iba tri, dobre. Aká dlhá bola hodobná cesta? 8000 dan. 8000 km hodobná cesta. Tu sem nepatrí. Nejaký tu pohľad by tu mal byť niekde. Lebo všetky sú pravoholí. Tento nevyzerá byť pravoholí od oka. Dvojka. To skúsim dvojku. Nie, jednotka. Čím sa to líši od týchto? Čím sa líši od jednotka od ostatných? No. Že všetky môžem otočiť takto, ako trojka je. Okrem tejto jednotky. To by sme museli neprevrátiť, ale otáčaním to nedostanem. Dobre. Takže dva životy. Uvidíme, či vôbec dojdem do konca. Rieka Bečva vzniká sútokom dvoch riek. Pričom. Keď je to medzi Žíči, tam ono, že tam. Rieka Bečva. Pri Valašskom medzi Žíči. Prvou Česko-kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Nobelovú cenu získal Seifert. Olympijské hry 1998 vyhrali Češi v Nadane. V Belgicku sa nehovorí angličtinou ako úradným jazykom. Už nemám ani čo piť. A mám dva životy. Toto vyzerá byť Litovsko. Trojka. Sims. Ubisoft alebo Electronic Arts. Dáme týchto elektronikov. Ľahké úlohy. Aspoň do prvej 700 sa dostať. Najvyššia hora je Snežka. Najväčšia krasová oblasť je Moravský kras. Zelenú nájdeme na vlajke Česka. Hlavnou seriály Žena za pultom Ježina Švorcová. Máme aspoň nápovedu. Kantaberské pohorie. Severe Španielska. Severe Španielska, Kantaberská. Žaba je obojživelník. Počiatok vesmíra, veľký tresk.
Švajcarska, Španjolsko, Indonezija. Nije pa tri tam Ceylon. O jedno o 8. 27, 64. Mocini 5 na 3, 125, 229. Zlato farbou, kostoly sú nafarbené. Toto bol pretekár Formuly 1. Zabudli vári pokadory. Herečka, špeváčka Lena Vondračková. Kontajner na papier je modrý. Žalúť na dube 708. Tak aké to máme? Ste slabé ščítať a dať na druhú, slabé ščítať dať na tretiu, ščítať a dať na štvrtú, čo ščítať a dať na piatu, aby bolo 25. Počkaj, to čo ščítam a na piatu, no. Dva plus dva sú 4, 4 na tretiu. 1 plus 0 je 1 na štvrtu. Nie, to nie na štvrtu. 1 krát 4. 3 plus 1 sú 4. Toto nevychádza. Mám na povedu. Na tých horných to vychádza. 2, 3 plus 1 sú 4. 4 na 2 je 16. 2 plus 2 sú 4. Už nám to nevychádza. 2 plus 2 sú 4. 4 na 3 by bolo iné číslo. 3, že by to opačne bolo. Toto číslo. 2 na 4. 3 na 4. Je to tak. 4 na prvú, 5 na druhú, takže dvojka. Výkon je watt. Čo nám je z toho otáznika? Toto som nikdy nevedel, čo sa tam vlastne deje. Jedna čiarka, dve čiarky. Napoveda, dvojka alebo peťka. Viem, že je to dvojka, ale prečo? Keby som to akože ščítal nejako. To čo ja raz nechám. Dobre. To je to, toto raz to vypadne. A zostalo takto. A že potom to dám ešte na spodok. Neviem prečo. Pohybové zákony definoval Newton, nie? Minus 1, 8, minus 1 na 2, 8, minus 2 na 2, 15, minus 3 na 2, 28, minus 4, 16, to je 22. Dobre, 2 životy, no. 5 ťažký elektronový obal je tvorený elektrónmi. Marionota je typ bábky.
Takže fialový kvet je 6, lebo 6 krát 3 je 18. Keďže fialový je 6, znamená druhú stranu 4, takže list bude 2. Tu máme listov 8, 2, 4, 6, 8, krát 2 je 16, to dáme na druhú stranu. 16 to bude 24, takže oranžový kvet bude 12. Takže máme tu oranžový kvet, čo je 12, fialový kvet, čo je 6, spolu je to 18. A koľko tam je lístkov? 3, 6, 9, 9 krát 2 je 18, plus 18 je 36. 1 krát 7. 51 deleno 3 je 17, 54 deleno 2 je 27, 58 deleno 1 je 58. Dialýza je pri cukrovke, pri zlyhaní obličiek. 2 životy, no. Neskoro to prišlo, ale využijeme to do ďalšieho kola, ktoré zveda patrí medzi obojživelníky žaba. Dúfam, že to urobím. Pravý uhol má 90 stupňov. Laurencium dáme pre istotu na povedu. LR. Laurencium. LR. LR. Dobre. Lebo končí to už dneska o 2 hodiny a 3 minúty. Aktuálny týždeň. Vždy to končí útorok. Jeden deň. 24 hodín, 24 krát 60, krát 60, to bude minúty, sekundy, 24 krát 60, 24, 144, a ešte krát 60, koľko to inde toto? 1440. No, to bola rýchlosť, keby bolo čas, to vypočítam, 1440, ale dobre si to zapamätať. Chcem dojsť do konca. Medzi Španielskom a Francúzskom sú Pireneje. 2, 3, 4, 5. 5 týchto. 1, tu ich je. Kde ich je 5? 4, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Tu ich je 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takže dvojka. Dobre. 700 som sa dostal. Prezident Českej republiky z 993 vtedy vznikla. Posledný život Billie Eilish. Tie oceánové oči. Dobre, spokojný. Hlavne vďaka tejto nápovede, ktorú budem používať v ďalšom kole.